vašej zastávke. No, no, dobre. A rozišla sa s vami? Nie, nerozišla. Ja to poznám. Kedysi som chodil z Lily a rozišli sme sa tiež. Bolo mi smutno. Ale my sme sa nerozišli, len jej vadí, že sme viac kamaráti ako frajeri. Myslíš si, že by to tak bolo aj lepšie? Tak to sa s vami rozišlo. Je to absolútne jasné. Keď chce byť s vami kamarátka, to znamená, že vás už viac nechce za frajera. Fakt? Je to tutovka. A prečo mi potom napísala, že si svoj život bez mňa nedokáže predstaviť? No ale ako bez frajera či kamaráta?